Čaute kamaráti, ja vítam u nového videa, tentokrát to je Minecraft a tam predchádzajúci Minecraft, čo som mala, som si musela vymázať, preto nevychádzali tak často Minecraft a tento som si nenčila vážne pred nedávnom a takže proste niečo mi tam nešlo, proste nešli už otvoriť ani dvere, ani čestky, proste nič, takže som si ho musela vymázať a toto video budem vlastne niekde pôjdeme na výpravu. Asi, neviem, niekde pôjdeme hľadať a idem vlastne prv hľadať drevo, ale tu sú nejaké, vidno, že nejaká úroda zasadená, tak si zoberiem trochu. Ale to iba trošku, nakradím, nebojte. Dobre, takže ja zoberieme si 2 mrkvy napríklad. Nechcem ju papať. Joj. Oha, dobre, trošku sme to nevypočítali a zobrali sme si viac. Jak 2 mrkvy, nevadí. Nevadí, dobre. Reďkovky si nezoberiem, však na to netreba. Tam je strom, ideme si naťažiť strom, hlavne, že dom a v ňom zlato mám a tu nemám proste drevo. To je proste hlavná príčina. Nikto proste nepochopí, hej? Chápeme sa? Dobre. Mala som akože aj, jak sa volá, zlatý meč, ale ten som bohužiaľ stratila niekde. Neviem kde. Plne škoda. Že som ho stratila normálne. Ale to vlastne ťažíme niečo také. Ne, nechcem toto. A môžeme si potom spraviť akože udicu, môžeme jazdiť na prasiatku. Dobre, dúfam, že to bude veľa. Pretože nikde v okolí semka nevidím ďalší strom, čož nie je dobré. Pretože nemáme na kraftenie veci. Ale akože tie pece a toto mám akože. Ale no, chápeme sa. Asi si teraz vykraftím nejaké meče, že by som si mohla zobrať nejakú kravu alebo niečo. No, zobrať. A asi si v tejto mape aj ochoť psa, lebo ten bude v lovení pomáhať. Tu nebude aj kovar. Či sa mi to iba zdá? Kovar, neviem, ako sa to povie. Že by? Ne, asi ne. Dobre. Ale vyzerá ako kovač. No, to je jedno. Do toho domu sa nakúkneme. Jaká zlatá mačka, úplne krásne, úplne jej. Aká krásna, úplne. Dobre, ideme k sebe domov. Kde máme vlastne dom? Počkaj, ja už asi viem. Musíme ísť po cestičke a tam bude dom. Dobre. Mňa by veľmi zaujímalo, prečo tí villagerovia, keď zazvoním na zvon, tak všetci zdržnú domov. Mňa by to veľmi zaujímalo. Ja chcem teraz dostať domov. Dobre, asi to vezmem takto tu. Pretože proste neviem. Reklama ne. Dobre, prestrihnem to zatiaľ. Dobre, už prešla reklama, takže ideme naspäť ku mne domov. To bude zase niečo. To asi tiež Ne, nebudeme to prestrihávať, čak na čo. Aspoň vidíte môj domček krásny, kde je. Nie, že sa ku mne budete vkradať. Nie, že normálne nájdete moju mapu. Že nejdem skočiť. Toto milujem normálne, keď je takéto hľadé. Jaký koň? Jaký koník. Jaký wow. Ňu. To by som si ochočila, kebyže mám toto seno. Zajace tu letajú normálne, jej. A myslím, že som dobrá. Ale je noc, takže o chvíľu bude noc. Takže asi o chvíľu pôjdem spať. Ešte, kým sa neobjavia príšery, lebo potom už vôbec nepôjdem spať. Kde mám dom? Čo stratila? Dúfam, že nie. Prosím, že nie. Keď ja tak budem musieť prespať nejakého villagera. Opa, ne. Ja to neprežijem. To mám rozprávať, to neprežijem. Ne, creeper. Jak to prežijem? Tak ja budem slavná. Jak to prežijem? A tu je môj domček. Našla som ho. Jaký černý zajac normálne. Košlivci. Prečo mi tu spí malý villager? Ale idź. Prosím. Dobre. Úplne som sa zľakla. Mám 2 posledné srdiečko. Úplne mi
adrenalín toto normálne, že... Dobre, idem sa zatiaľ vyspať. Toho malého villagera budem musieť vyhnať, bohužiaľ. Sorry, bracho, ale no. Teraz idem ja spať. Ale však ne, joj. Až to budem musieť prestrieť. Dobre, idem si zatiaľ niečo vytvoriť. Spravíme si. Chodák malý, to ten villager. Myslím, že to je malý villager. Či? Dobre, spravím si motiku, lebo máme semienka toho. Ja som dobrá. Jak som ja mohla? Ja som musím ťažiť nový strom. Paráda normálne. Super. Dobre, ja sa nejdem k sebe vyjadrovať. Vykopem niečo stadelne. Prečo ja? Prečo nie niekto iný? Kebyže to príšery nechodili normálne, že teraz budú chodiť teraz príšerie. Ideme spať. Dobre, zatiaľ to prestrihnem. Dobre, už sme sa zobudili, takže asi sa prvé najem. Dáme si asi mrkvu. Dobre. Tak to mi možno postačí. Ale asi ne. Dobre, skúsme si dať chleba. Možno, že to pomôže. Dobilo som jedno srdiečko, ale to je nič moc. Ideme nájsť nejaký strom. A reklama! Zase to musím prestrihnúť, joj. Dobre, už som to konečne prestrihla. Úplne neznášam. Kokšo. Normálne aj teraz baterka sa mi normálne na počítači teraz vybije. No dúfam, že nie. Tak naschod to robia normálne. Dobre, takto. A mňa by strašne zaujímalo, čo je pod týmto, či to je nejaká tráva alebo niečo. Ale to som si už aj všimla niekde semka, neviem, kde to bolo teraz. Ale aj niekde semka som si to všimla. Či to nebolo semka? Asi to nebolo semka. A hej, toto je. Semka. By ma zaujímalo, čo tu je. Dobre, ideme sa pozrieť ku mám domu, čo to je. A uvidíme, čo tam je kam. Takže teraz by to mohli byť nejaké meče a toto. Čo ja viem, skúsme toto vykopiť. Čo to tu je? Tam je dačo normálne. Ono tu je čestka? Ty kokšo, som normálne vyhrala lotériu. Ďakujem. Dobre, zoberiem sebe toto. Ale dám to asi zatiaľ semka. Normálne si môžem vytvoriť, čo len budem chcieť. A ideme sa pozrieť, čo je tam. To ma vážne zaujíma. Takto čakala som, že to bude niečo lepšie, ale no. Dobre. Jakože krásne čiče tu behajú. Normálne. Jej. Dobre, ideme sa pozrieť, čo je semka. Sú nejaké dvere. Čo by mohlo byť semka? Tam je nejaký to ten slís, alebo čo to je. No to proste. A čo sa tu zase nedostanem? A sa zase nedostanem. Super. Dobre, ja robím toto proste. Tak. Ale však milujem normálne. Kokšo. Dobre. Super. Akože. Čo to tu je? Tu sú normálne zlato. Emeraldy. Nejaká čestka tu je. Kamo, ne. Kto toto vlastní, kamo? Kto toto vlastní? To je úplne bohač, milionár až. Ty kokšo. No tak toto je bomba. Úplne wow. Ale sme na konci tohto videa, takže ja sa s vami lúčim. Ale keď chceš ďalší part, alebo ďalšiu sériu z tejto hry, z Minecraftu, tak určite tu nezabudni dať odber a aby ti tiež nič neušlo, nezabudni dať odber. Klikni ho tam, vážne. Pomôžeš mi tým. Čau!